Takže teraz hráme Matka Bu a idem akurát zabiť bossa, ale neviem, či sa mi to podarí, lebo fotil som si dáke sú to tie včely, ale ja som vlastne prešiel toho bossa, takže ja by som teraz išiel, ja idem domov a ježiš, ja som nabúral. No nič, idem domov a idem tam na tie okuliare a neviem, čo budem mať za svet, takže sa veľmi na to teším, ale neviem teraz, kde je, aha, tuto je, dobre, takže idem naspäť. No, ešte peniaze som chytil, to je strašne veľa. A dobre, takže teraz idem na 3D okuliare, to je taký, ako keby taký králik. A ja na ňo ťuknem a dám toto, start meeting a on mi tu povie tieto veci a ja mám na sebe tie 3D okuliare, že sa mi to akože zdá. A teraz ja si mám ťuknúť Dčko a mám to trafať do týchto. Celkom dobre ťažké, strašne to je ťažké. Sa sústrediť. Bum. Sústredím sa. Sústrediť sa, dobre. Fú, celkom mi to teraz ide. Ja som nikdy toto nestihol spraviť, takže ako som spomalil. Ako sa tam mám dostať, bože? To čo si spraví, No, takže na prvý pokus sa mi to nepodarilo. Skúsim druhý pokus. Mám 3 pokusy. Dokopy mám 9 pokusov. Takže mohlo by sa mi to... No tak nič, toto sa mi teraz veľmi nedarí. Som narazil do toho stola. On spadne, aj keď do čoho narazí, a keď sa to ani nedotkne toho. To je proste brutálne. Ja tako spomalujem, bratku, ja tako spomalujem, bože. No, že to dám. Ale teraz mi to ide celkom. To je strašne riskantné. Čakaj, teraz, tu som to, no, nedal. Dobre. Yes, super! Dal som to na druhý pokus. Počkaj. A teraz už musím končiť, takže zatiaľ čau.